súčasnosti je pre ľudí veľmi dôležité nájsť spôsob, ako dosiahnuť vedľajší príjem. Už plus 500 eur mesačne by znamenalo vyššiu životnú úroveň pre každú rodinu, čo znamená, že dávno zabudnuté sny sa stávajú skutočnosťou. Cieľom firmy Wellstar International je pomôcť ľuďom v celej Európe získať tento príjem a s tým významne prispieť k tvorbe bohatstva a finančného zabezpečenia. Príjem z tradičnej práce sa zvýši obmedzenie, preto často sa stáva, že mesiac ešte trvá, ale peniaze už došli. Moderná obchodná koncepcia Wellstaru, inovácia roku, Webstar vytvoril nové riešenie, ktoré vám pomôže získať istý príjem vo vlastnom obchode na rozvíjajúcich sa trhoch budúcnosti, a to bez tradičných súkromných nákladov. Partneri Wellstar ponúkajú prvotriedne výrobky z oblasti wellness a kozmetika, okrem toho výrobky z oblasti celého e-commerce, ako napríklad móda, parfém, vysoká technológia, elektronika a média s renovovanými produktovými partnermi. Každý partner má už od začiatku k dispozícii vlastný online obchod, preto netreba platiť drahé nájomné, nevzniknú žiadne skladovacie náklady a bez zamestnancov. Wellstar vytvoril dodatočne najmodernejší hybridný marketingový plán, ktorý zjednotil 3 veľké príjmové zdroje do jedného plánu. Poprvé, zdroj príjmov, okamžitý príjem Wellstar Fast Start. Už s 5 koncovými zákazníkmi a s 2 priamými partnerskými líniami môžete získať 500 až 7 000 eur počas prvých 6 týždňov. V rovnakej dobe môžete zabezpečiť svoje permanentné vrcholné stupne marketingového plánu, čo je základom maximálnej výplaty za obrat vašej skupiny. Po druhé, zdroj príjmov. Wellstar úrovňový plán. V úrovňovom pláne Wellstar do 12 dynamických úrovní vám Wellstar umožňuje podieľať sa na obratoch 10 000 potenciálnych partnerov a zákazníkov. Jednoduchá kvalifikácia poskytuje maximálnu stabilitu tímu a dlhodobý budúci príjem. Vybudujte raz a zarábajte po celý život. Vytvorte taký životný štýl, o ktorom ste vždy snívali. Viac voľného času a pritom viac peňazí. Po tretie, zdroj príjmov. Europe Pool. Wellstar od pozície Executive Director aktívnym vedúcim vypláca až 19% úspechový podiel mesačne. Tento lukratívny príjem je jedinečný potenciál budúceho príjmu, ktorý sa vypláca mesačne z európskeho obratu do nekonečných výšok. Prvý vedúci z každej krajiny Wellstar získajú fantastický bonus, Founder bonus. Founder bonus majú k dispozícii iba najlepší vedúci každého štátu, tí, ktorí od začiatku prispeli k úspechu Wellstar. Kvôli obmedzenému počtu potenciálnych founderov, to je najexkluzívnejší a najziskovejší klub v celom odvetví. Prví vedúci a spoluzakladatelia firiem ako Microsoft, Apple a Facebook dnes sú už multimilionári, ich podiely niekedy sú o 4-krát vyššie ako normálne príjmy. Vedúci Wellstar dostanú jedinečnú možnosť získať podiel z founder z dôvodu nadprimerného výkonu. Kvalifikácia na Founder bonus bude vyhodnotená dňa 1. augusta 2013. Čím vyšší Founder stupeň získate, tým vyšší bude váš ročný podiel potenciálneho obratu. U Wellstar to znamená tisíce potenciálnych bonusov ročne už prvej pozície Senior Director. Na stupňoch prezidentov budú aj také výplaty, ktoré môžu získať iba vrcholní vedúci po 10 ročiach tvrdej práce. Na stupňoch ambasádorov sa narodia milionári. Načasovanie je perfektné. Teraz je tu vaša šanca. Informujte sa teraz, naučte, ako môžete získať mimoriadnu prosperitu s najúspešnejšou firmou budúcnosti a s osobnou kariérnou stratégiou. Len z toho úspechu môžete mať radosť, čo sme získali spoločne. Úlohou Wellstar je radosť každého človeka. Zlepšenie zdravia, zarábanie peňazí online, finančná nezávislosť, bezpečnosť. Wellstar zabezpečí každému domov a rodinu. Vítame vás v rodine Wellstar. Pre
Pred 3 miliardami rokov sa objavili na našej Zemi prvé rastliny, mikroriasy. Až dodnes zachovali svoj obsah vitálnych látok, preto sú výnimočné pre ľudstvo. Počas miliárd rokov tieto malé riasy prežili suchotu a dobu ľadovú. Toto môžu ďakovať ochrannej blane, ktorú produkujú sami a ktorá patrí medzi najúčinnejšie látky aj v dnešnej dobe. Antioxidant astaxantín. Antioxidanty sú také prírodné vitálne látky, ktoré pôsobivo neutralizujú voľné radikály v organizme. Tieto sa produkujú pomocou nikotínu, alkoholu, stresu, tabletkám, rôznym okolnostným vplyvom a na základe zlého stravovania a spôsobujú nádory, arteriosklerózu, reumu, pečeňové problémy, artrózu a iné vážne choroby. Zo zelenej riasy Haematococcus pluvialis získaný astaxantín je v dnešnej dobe svetovo najsilnejší antioxidant. Astaxantín je celkovo jedinečný. Od beta-karoténu je 50 krát silnejší. Od vitamínu E je 550 krát silnejší. Astaxantín je dar prírody. Dnes už vieme, že vitálne látky, antioxidanty zaisťujú ochranu proti vážnym chorobám. Pôsobivosť astaxantínu prekoná všetky iné známe antioxidanty. Na základe vitálnych látok firmy Wellstar International sa podarilo ako prvej firme vyvinúť jeden pôsobivý produkt. Green Gold Immune. Svoju silu produkuje v 3 fázach. Naraz zabezpečuje čistenie buniek, zásobovanie buniek a ochranu, tak optimálne zabezpečuje uchovanie zdravia. Prvá fáza – čistenie. Riasa chlorela je detoxikačnou expertkou, ktorá telové bunky sama zbavuje najtoxickejších úsadenín a ťažkých kovov, aby zabránila predčasnému starnutiu a smrťu buniek. Druhá fáza – zásobovanie buniek. Riasy spirulína a litotamnium telové bunky vyživujú rekordným množstvom presahujúcim 4000 vitálnych látok a najvyššou biodisponibilitou. Tieto dary prírody obsahujú všetky dôležité vitamíny, enzymy, minerálne látky a bielkoviny, ktoré potrebuje náš organizmus k zdravému fungovaniu. Tretia fáza – ochrana. Prírodný astaxantín z mikroriasy Haematococcus pluvialis, považovaný za najúčinnejší známy antioxidant, zabezpečuje mimoriadne účinnú ochranu buniek. Účinne neutralizuje voľné radikály a zabezpečuje najsilnejšiu ochranu pre náš organizmus. Súhra 3 fáz Immune je naozaj jedinečná. Účinné látky v týchto 3 fázach rekordne pôsobia. Immune je produkt budúcnosti pre vitálny život. Konzumovanie odporúčam každému bez výnimky. Green Gold Immune, neporovnateľná súhra 3 fáz, zabezpečuje celkovú vitalitu. Čistí, živí a optimálne chráni bunky. Na rekordnom stupni, prírodnými vitálnymi látkami. Takto môžete ostať vitálni aj v staršom veku a zdraví. Green Gold Immune je už dostupný výhradne v distribúcii firmy Wellstar International. Moderný človek žije v prospešnej spoločnosti. Pohodlný životný štýl však vedie k vážnym zdravotným problémom. Sedavý životný štýl a nesprávne stravovanie vedú k nadváhe, ktorá môže následne viesť k vážnym ochoreniam. Choroby srdca, obehovej sústavy, kardiovaskulárne choroby, vysoká hladina cholesterolu, vysoký krvný tlak, cukrovka, pakosnica nielen negatívne ovplyvňujú životný štýl, ale v Európe patria medzi najčastejšie príčiny úmrtia.
Je jedno, ktorú dietu vyskúšame. Či kyslú kapustu, zemiakovú dietu, alebo či budeme zo všetkého len polovičnú porciu jesť. Po krátkodobom úspechu príde jojo efekt a na konci budeme ešte tučnejší ako predtým. Všetko úsilie bolo márne. Teraz štartujúca úplne nová koncepcia pomocou 3 vedecky podložených úspešných faktorov umožní každému, aby sa bez hladu a bez stresu stal zdravým a vitálnym a aby dosiahol svoju ideálnu váhu. Webstar je prvým faktorom úspechu, revolúcia wellnessu. Webstar je prvý onlineový coaching program na svete, ktorý vám pomocou stravovacích tipov a 9 najdôležitejších vitalitných indexov vyhotoví váš optimálny stravovací a fitnessový plán. Takže hlavné nie je to, aby sme jedli menej, ale to, aby sme jedli správne jedlo vo vhodnom čase. Väčšina ľudí konzumuje príliš veľa uhlohydrátov, ktoré bránia odbúravaniu tukov a tak sa pravidelne zvyšuje ich telesná váha. Teória menšieho príjmu potravy je nesprávna, veď náš organizmus potrebuje živiny a vitálne látky na to, aby mohol správne fungovať. Webstar v prvom rade definuje typ výživy, potom urobí osobný stravovací a fitnessový plán. Pravidelnou spätnou kontrolou a coachingom sú ciele ľahko dosiahnuteľné. Druhým faktorom úspechu je Beauty Low Carb, wellnessový nápoj. Low Carb znamená málo uhlohydrátov, dôsledkom toho nahradí večeru. Viackomponentná proteínová kombinácia, proteín VPC a srvátka MPC sa starajú o vysokú energiu a pomocou kazeínu sa v nočných hodinách začína spaľovanie tukov. Vďaka balastovým materiálom budeme mať pocit presýtenosti a tak ľahšie schudneme. Tretí faktor úspechu je Beauty Cups. Hlavné zložky sú prírodný CLA, omega-3 a 6 mastné kyseliny a vysokohodnotný vitamín E. Táto kombinácia sa podľa termogenézy stará o degradáciu ukladaných tukov na problematických miestach. Takto sa stáva pokožka pevnejšia a pružnejšia. Jesť s chuťou, stať sa okrem toho vitálnym a štíhlym a mať fantastický vzhľad. Tento sen sa splní. Webstar a Genesis sú tvoje perfektné riešenia. Všetci poznáme ten problém. Všetci hľadáme nejaký dobrý nápad alebo dáček a pritom vôbec nevieme, kde začať. Miesto užitočných informácií všade nachádzame len reklamu a tie dôležité informácie zostávajú nezodpovedané. Čo je teraz in? Čo by som si mal kúpiť? Kde to kúpim za výhodnú cenu? Webstar a Genesis spolu tvoria dokonalé riešenie. Objav, čo ťa zaujíma. Z Genesis rýchlo nájdete to, čo vás naozaj zaujíma. Jednoducho si vyberte obľúbené témy. A v zápäti už dostávate tipy na obrázky, videá alebo výrobky z celej Webstar community. Zbierajte a hodnote svoje obľúbené položky. Váš Genesis sa tak bude neustále zlepšovať. To, čo vás naozaj zaujíma, nájdete potom veľmi rýchlo. Zorganizuj si svoje nápady. Všetky nápady si môžete zorganizovať vo svojej osobnej záhrade. Každý nápad je na začiatku listom. Zorganizujte si svoje nápady jednoducho tak, že si pospájate jednotlivé nápady medzi sebou. Vznikne tak kvet. Ukladajte si podobné kvety na jedno miesto. Založte si na ne vlastnú záhradu. Vždy tak budete mať celkový prehľad. Sleduj nápady a témy tvojich priateľov. S priateľmi poskytuje Genesis najviac zábavy. Sledujte kvety svojich priateľov, ktoré vás najviac zaujmú. V Life Garden ste vždy informovaní o novinkách. Vo Favorite Garden nájdete najobľúbenejšie záhrady a kvety celej community. Čaká na vás obrovské množstvo skvelých myšlienok a nápadov. Zbieraj krec a šetri peniaze v hotovosti na všetky tvoje nákupy. Na Webstar nemusíte zbierať len najlepšie myšlienky a nápady. K nim si tu môžete nájsť aj skvelé výrobky. Skoro všetky svetoznáme značky a predajcovia tu majú svoje zastúpenie. Webstar vám skutočne pomáha šetriť, pretože miesto drahej reklamy sme stavili na odporúčania medzi priateľmi. Za každý nákup získate hodnotné Webstar Creds a za každého priateľa a jeho nákupy získate zo pár krec k tomu. O cene nákupu tak môžete s pomocou krec rozhodnúť sami. Webstar pre vás znamená objavovať skvelé nápady, myšlienky a výrobky a šetriť pri každom nákupe. Jednoducho to vyskúšajte. Welcome to Webstar, the world's first social commerce community.
Prepare yourself for a completely new way to discover great products. Finding the right products today is not easy. The selection is enormous, and the confusion is just as great. Which product is the right one for me? Which one is really good? And where do I get a great price? Webstar makes shopping really easy for you. At Webstar, you'll find a giant selection of products from all areas. Rate your favorite products easily and follow your friends' ratings. In the Webstar 3D world, you can even shop as an avatar together with your friends in the group and chat in real time. Instead of spending money for expensive advertising, Webstar passes the money on to you directly. In this way, you'll be rewarded for nearly everything you do online. Rate and recommend your favorite products. Or invite your friends to Webstar. At Webstar, we simply call rewards creds. When shopping, you can apply them directly as cashback. In this way, you determine the price for your favorite products yourself and can even shop for the top lifestyle and vitality products of today free of charge. You obtain up to 10% cashback on your personal purchases. With a Webstar promoter bonus, you receive creds on all purchases of your friends whom you have personally invited to Webstar. And not only once, but each month, over and over again. If you continue to recommend Webstar diligently, you'll receive up to 5% as a bonus in this way. That makes up to €2.50 per month for each active friend, a full €30 per year. In cashback applied mission creds, cash can even be paid out starting at a sum of €50. Webstar means for you recommending and shopping for the best products, determining the prices yourself and receiving lucrative recommendation bonuses. And all this without advertising, fairly and directly. Join now.